Košice sa už po 11. krát zafarbili na dúhovo. Členovia LGBTI plus komunity mohli v priebehu niekoľkých dní slobodne prejaviť a osláviť to, kým sú. Festival prišli podporiť aj ľudia, ktorí sa do tejto skupiny nezačlenujú, vrátane známej slovenskej herečky Judity Hansman. Úplne na prvom rade, ktorý som absolvovala tu v Košiciach, keďže je to moje mesto, som povedala, že budem moderovať alebo pomáhať týmto ľuďom do momentu, kým Slováci a Slovensko a štát, v ktorom žijeme, nepochopí, že sú to plnohodnotní ľudia, ktorí tiež musia požívať rovnaké práva ako my. Aj verejnosti ukazujeme, sme tu, sme to ako rôznorodá duhová farebná veselá skupina, ktorá je súčasťou tohto mesta. Myšlienkou je podľa mňa ukázať, že sme tu a že ešte stále nemáme všetko, čo by sme chceli, a to jediné je teda rovnosť. Festival oslavujúci lásku, ľudskosť a rozmanitosť vyvrcholil 26. augusta, kedy všetci spoločne hrdo vykročili do ulíc mesta Košice. Cieľom duhového pochodu je dokázať, že aj oni majú právo na bezpečnosť a dôstojný život. Dneska máme hudobnú zložku a sprievod, ktorý začne o 2:00 a pôjde do mesta a pokračuje až do skorých ranných hodín hudbou a parties. Áno, určite sa chystám na pochod, je to moja obľúbená časť toho celého, pretože fakt tá atmosféra v tom dave je nenahraditeľná. Chceme sa vyjadriť a chceme byť akože vo svojej spoločnosti. Kdokoľvek, kto sa chce prejaviť, že som na seba pyšný, pyšná, tak určite by mal prísť. Ja trochu sa ako aj bojem ukazovať, no kto som ja, a tak na tento Pride ja sa nebojem ukazovať, kto som ja. Láska je láska. Na všetkých životoch záleží a lásku si zaslúži každý. Slogany, ktoré odzneli na pódiu priestorov kasární Kultúrparku aj v uliciach mesta. Výsledkom je, že táto komunita nie je v ničom odlišná. Myslím si, že ľudia, ktorí majú predsudky, že čo sa tu všetko deje, by proste mali prísť a pozrieť sa. Je nás tu heterosexuálov aj s deťmi pomerne veľa, ktorí podporujeme túto komunitu. Ja som prišla podporiť a zabaviť sa. Tým, že teda ľudia fakt sú k tejto menšine dosť zlí, tak by sa hodilo ich podporovať akýmkoľvek spôsobom. Prišiel som podporiť košický Pride ako Bratislavák. Je to veľa ľudí, ktorí sú proste radi a rady, a ja to cítim a mňa to nabíja, mňa to pozitívnou energiou. Ak niekto tvrdí, že niečí život nie je dôležitý, nemám na to čo povedať. Z košického Prideu Emma Károly, Telke.